Servus! Vítam vás pri ďalšom sledovaní Born to Trick show, ktorá vlastne ani neexistuje. Takže týmto vás vítam pri novom videu na Born to Trick SK channeli a dnes to nebude samozrejme žiadny 1. apríl, nemusíte sa báť, nikto nekončí, nikto nezačína, že zo scény dole. A dnes vám prinášam video, kde si povieme novinky, dátumy, ktoré by ste si mali zapísať do vašich maličkých diárikov, mať ich na zreteli, pretože leto 2019 bude nabité. A dáme si také zaujímavé dátumy, kde nás môžete vidieť, kde môžete prísť na naše vystúpenia a kde môžete zažiť aj môj elektrický útok. Poďme na to! Tak, ty kupuj merch, Born to Trick určite. No a môžete nás vidieť 13.4. pri otváračke Jump Areny v Košiciach. Je tam nová Jump Arena, prvá je v Bratislave. Tam sme mali takisto nejaké tréningy a 13.4. nás môžete vidieť v Košiciach, takže sa tam veľmi tešíme na vás. 27.4. nás môžete navštíviť u nás v Trenčine v Born to Trick Academy, pretože tam bude Hell Day 2, to znamená, že bude to tréning pre deti, niečo podobné ako Hell Night, ale toto bude pre deti cez deň, ktorí si budú môcť doniesť svojich rodičov a budeme tam môcť všetci spoločne trénovať. Takže určite čekuj náš Facebook, kde sa dozvieš viacej informácií a určite musíš prísť na túto akciu, pretože bude vybombená, chápeš? Brácho, 18. až 19. mája nás môžeš vidieť na námestovskom parkour jame. Budeme tam spoločne aj s Miškou Pazúrikovou, aj s chalanmi z Námestova, s Lukášom Holým a so všetkými nami Born to Trick atletmi. Budeme brutálne skákať, takže určite si nezabudni zapísať tento dátum 18 až 19 máj. Parkour, Námestovo, brutálny jam. Nesmieš zabudnúť, brácho. 24. mája budeme v Bratislave na cirkulárte v Stupave. Takže ak si z Bratislavy a okolia, nesmieš si zabudnúť zapísať tento dátum, pretože sa uvidíme v Stupave. Junák, akrobácia, perfektné vystúpenie. Budú tam umelci z celého sveta, takže toto si nesmieš nechať ujsť. Stupava, krásne prostredie, neskutočná atmosféra cirkusová, takže určite 24.5. Junák, Stupava, cirkulár, tam musíš byť, chápeš? Možno ste podaktori videli billboardy, že sa pripravuje show Angry Birds na ľade. Je to niečo na štýl Medveď a Máša na ľade, niektorí ste to videli, niektorí nie. Prichádzame na scénu s Angry Birds. Všetci poznáte túto hru, hra na telefónoch a neviem kde všade. Začiatkom roka 2020 ideme v Bratislave a v Košiciach. Lístky si už teraz môžete kúpiť na ticket portále, takže neváhaj a choď sa pozrieť na ticket portál, hľadaj Angry Birds. Yo! Dve obrovské akcie sa budú konať 8. júna. Jedna sa bude konať v Trenčine, druhá sa bude konať v Námestove. V Námestove oslavujú narodeniny Kinderlande. Neváhaj a ak si z Námestova, okolia, ale takisto hociakého kúta Slovenska máš rád trampolíny, zábavu, srandu, tak určite prídi do Kinderlandu, do Námestova, pretože tam budú narodeniny a budeme tam hlavne my. 8.6. čekni si na internete Kinderland Námestovo. Ten istý deň v Trenčine organizujeme oficiálne majstrovstva Slovenska v street workoute, brácho, chápeš? Vieš čo je street workout? To sú brutálne svaly, neskutočné výkony, obrovskí borci z celého Slovenska si prídu zmerať sily do Trenčína na námestie. Neváhaj, pozri udalosť na internete, na Facebooku Born to Trick, oficiálne majstrovstvá Slovenska v street workoute 2019. Víťaz poputuje do Ruska, takže není o čom. Program 8.6. máš na 100% napísaný v tvojom diári. Ešte stále nemáš vybukovaný tvoj diár? Tak my pokračujeme, kámoš. Wow! Oh yes! 4. až 7. júla bude v Banskej Bystrici ako každý rok obrovská a neskutočne nabombená akcia Bansko-bystrický parkour meeting. Neváhajte a tieto dátumy si napíšte určite do vašich diárov, telefónikov, hociakých pagerov alebo ako do čoho si vypíšete. Banská Bystrica, Bansko-bystrický meeting, kde to bude sršať s perfektnou pozitívnou náladou, neskutočné parkourové prekážky,
Určite pokiaľ máte nejaké otázky, všetko nájdete na internetovej facebookovej udalosti Banskobystrický meeting 2019. Vidíme sa tam, verím, ak sa nič nestane, tak budeme tam všetci, vy tam určite dorazte tiež. Pokračujeme stále. 14.7. opäť Junák, tentokrát v Kežmarku na námestí, takže neváhajte, prídite, je to neskutočná zábava, skvelá pozitívna energia, ktorú prinesieme do Kežmarku. Junák, nový cirkus na štýl Circus du Soleil, divadlo, zábava, akrobácia, živá hudba. Určite prídite, 14.7. po pohode sa vidíme v Kežmarku. Čauko! Tak, a teraz bystrite, pretože 15.7. až 19.7. bude prvý turnus Born to Trick Campu 2019 v Trenčíne na ostrove v Lodenici, kde zažijeme týždeň neskutočnej zábavy a následne druhý turnus máme od 12. augusta do 16. augusta. Pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok neskutočnej zábavy sú pripravené pre vás dračie lode, plaváreň, prekažkové dráhy, parkourové tréningy, rôzne prednášky a mnoho ďalšieho. Už sa na vás nevedia dočkať tréneri z Born to Trick Academy. Všetko nájdete na www.borntotrick.sk v sekcii Born to Trick Camp 2019. Registrácie sú spustené, takže ty neváhaj. Skubi, aj ty prídeš? Prídeš aj ty? No povedz, kam? Nepočujem. Pýtaš sa kam? Veď to je úplne jednoduché. Veď predsa 10. augusta na najlepšiu, najočakávanejšiu a najbrutálnejšiu súťaž v Československu a tou je Born to Trick Challenge 2019, na ktorú sa všetci najviac tešíme. Určite si pozrite highlight video z roku 2018, teda z predošlého roku a uvidíte, akou energiou to tam žilo, aká brutálna atmosféra bola a aké pecky tam padali. Pokiaľ si z Česka, Slovenska, ale aj z blízkeho okolia a dokážeš si preložiť toto video, tak budeme radi, keď 10.8. prídete do Trenčína, do Born to Trick parku, do nádherného prostredia, kde máme street workoutové preliesky, takisto parkourové a freerunningové zázemie, takže určite sa musíme vidieť všetci 10.8. ešte raz v Born to Trick parku v Trenčíne na Born to Trick Challenge 2018. Tešíme sa všetci a takisto prikladám do popisu udalosť. Ja už ani neviem vynachváliť tieto všetky záležitosti, no povedzte, prídete? Dajte do komentára. Tak a posledný termín 10. až 12. decembra budeme v Košiciach opäť na Junákovi. Pokiaľ nevieš, čo je Junák, nájdi si to určite na internete. Na všetky tieto dátumy, ktoré som vám tu takto v rýchlosti vysypal, tak nájdete všetko v popise. Pokiaľ nie, napíšte nám na facebookovej stránke alebo na Instagrame. Ty určite sleduj facebookovú stránku Born to Trick, takisto aj Instagram, či slovenský Born to Trick, alebo aj oficiálny Born to Trick a nezabudni sledovať merch www.borntotrick.com, kde sa preklikneš na našu e-shopovú stránku. Pozdravujem vás, ja, Halgi, v pičaku kostýme. A vidíme sa pri ďalšom pondelkovom videu, ako inak. Čauko!